prečo som sa dal na tento šport, tak som obrovský fanúšik boxu a každoročne chodím podporovať a pozerať sa na Knockout. A potom prišla aj výzva od Goral Gymu, či sa nezúčastním výzvy, tak som neváhal a som ju prijal. Moja motivácia trénovať je to hlavne zlepšenie fyzickej kondície a taká obrovská psychohygiena, hlavne by som povedal. Aké mám očakávania od tréningov, tak ako som spomenul, je to zlepšenie mojej kondície a napredovať pred a dúfam, že aj po zápase sa stále budem tomu venovať, nie len teraz kvôli výzve, ale tak, aby som pokračoval ďalej v tých tréningoch. Je to fakt mega šport aj čo sa týka na tréningy a dobrá partia jedno s druhým. Aké mám očakávania zo samotného zápasu, tak hlavne ide to novú skúsenosť a zažiť si to sám v ringu, nie len spred ringu ako samotný divák, čo som chodil pozerať a vyskúšať si to na ostro. To je moje pocity zo samotného zápasu.